Prečo niektorí pránici chudnú a iní priberajú, aj keď nechcú? Napríklad muži nechcú chudnúť a ženy zase naberať na váhe. Úprimne, ja si myslím, že my sme tvorcami všetkého a tie presvedčenia, ktoré v sebe máme, sú dôležitejšie ako to, čo nás učili. Takže to, čomu verím, sa stáva mojou realitou. A ja si pamätám, že ja som ešte predtým, než som vedomo prešla na pranickú výživu, v priebehu 3 rokov pribrala 25 kg s tým, že som skoro každý deň meditovala, robila som napojenia sa na zdrojovú energiu, ale ešte som nepracovala s pranickou výživou. Ale napájala som sa aj, som vystupovala z tela a pracovala som s rôznymi energetickými štruktúrami a vtedy som neuveriteľne pribrala. A napriek tomu, že som mala skoro najnižší kalorický príjem, aký som kedy v živote mala, ja som mala okolo 1000-1500 kalórií a mala som veľký výdaj a stále som priberala, aj keď som znižovala kalorický príjem. A ja som až na pranickej výžive pochopila, že som sa napájala aj na ako keby výživu a energie, ktoré ma dokázali čiastočne vyživovať, nie úplne, čiastočne. A všimla som si, že aj veľa mojich známych terapeutiek, ktoré pracuje s rôznymi energiami, ktoré sú vyživujúce, transformačné, tak majú obdobia, že puchnú a hovoria tomu, že priberám aj zo vzduchu. Sa to tak hovorí a ja som to mala. A ono skutočne to tak môže byť. A ja som si to sama zažila. Napriek tomu, ja mám tú skúsenosť, ja mám váhu zastabilizovanú, teda okrem výkyvov pri tehotenstve a pôrode. Mám vlastne 4 roky úplne rovnakú váhu, ale schudla som. Schudla som absolútne prebytočný tuk, to, čo nepotrebujem. A dokým nemám tie obdobia, že ochutnávam niečo, tak moja váha je absolútne zastabilizovaná aj moja forma. Takže, a nemám nejaké hormonálne samozrejme výkyvy, ako teraz kojenie niekedy, tak je to mám stabilne. Neviem hovoriť za iných pránikov, lebo nežijem život iného človeka, ale je to tak, že napríklad sú ľudia, ktorí si aj vedia naprogramovať, alebo ich telo im vie naprogramovať tú ideálnu váhu a u niekoho to skutočne nie je vychudnuté telo alebo štíhle telo. Niekto skutočne potrebuje, napríklad tí terapeuti, ktorí sú aj napríklad pránici, môžu mať ešte určitú formu ochrany obalu vo forme tuku. Je to úplne OK. To teličko si nastavuje ten svoj ideálny stav na to prostredie, v ktorom funguje. Alebo keď niekto funguje vážne vo veľkých mestách alebo pracuje nejak v tých priestoroch, kde ešte potrebuje tento spôsob ochrany alebo obalu, tak je to OK. Neviem to hodnotiť. Ja to mám iba z vlastnej skúsenosti.